Šaško, skončil si. Za to, čo si spravil slovenským pacientom, za to, že si chcel okradnúť Slovensko o 2 miliardy eur, si nezaslúžiš nič iné, len zbaliť sa a vypadnúť z tejto pozície. Pretože to, čo si urobil, to sa nepodarilo žiadnemu ministrovi. Preto ťa vyzývame okamžite odiť za tento špinavý a nechutný biznis so záchrankami a sanitkami. Ministrovi sme doniesli aj takéto perfektné kufre, aby sa už pobalil, aby už vypadol. A pripomíname mu nástenkový tender z roku 2007, kedy tiež minister si zvolil svojho predsedu komisie, utajenú komisiu, utajený tender, 120 miliónov a dostali natvrdo basu. Toto je veľmi podobný prípad. Minister zvolil svojho riaditeľa operačného strediska, utajená komisia, utajení uchádzači, utajené projekty, pritom celé Slovensko vie, že sanitky sú už nakúpené v sklade v strednom Slovensku. Celé Slovensko vie, ako tento tender už ide dopadnúť, len minister Šaško stále rozmýšľa, vymýšľa, ako by tento kšeft ešte zachoval. Hovoríme, minister Šaško, nech sa páči pobaliť a vypadnúť z funkcie, nemá tam už ďalej čo hľadať. Ak si myslíte, že minister Šaško mal dovolenku v týchto dňoch náhodou a že mu to tak zhodou okolností vyšlo, tak sa treba zamyslieť nad týmto. Nikdy nerobil vo svojej kariére väčší nákup ako za 2 miliardy eur. Nikdy neorganizoval nič citlivejšie ako tender, ktorý každý jedenkrát, keď bol zorganizovaný, tak bol škandál. Ktorý človek so štipkou zodpovednosti v takomto čase, pri takomto nákupe, za týchto okolností si zoberie dovolenku a odíde preč. Nemala to byť dovolenka náhodou v čase, keď sa vyhodnocoval záchrankový tender. Malo to byť alibi pre človeka, ktorý si potreboval prichystať dôkazy na to, že vraj s tým nič nemá. Ale keďže sme tento vlak, ktorý smeroval do bezpečného prístavu ich ľudí, naložený 2 miliardami v bankovkách, prekazili a vykolajili, tento vlak sme im vykolajili, tak minister Šaško so svojím alibi musel prísť naspäť domov, zrušiť si ho a vymýšľa nový plán. Dnes čistí na ministerstve veci tak, aby keď sa toto začne vyšetrovať, tak bolo minimum dôkazov na to, aby bol odsúdený. Pacienta se nám podařilo stabilizovat, odvážíme ho do nemocnice